Ideme na to? Ideme na to. Počul si? Počul som to. Nejaká streľba. Dáme prášok. Počkaj. Plaster. Aha. Korunabijak. Ide tak ťažko? To musí byť už ako na presne. Počkaj, pohybuješ sa priveľmi rýchlo. Som rýchly, čo? Aha. Dík. Máme si zápalku. Počkaj, toto priblížim. Čiže hotovo? Hotovo. A prach si kedy nasypal? To som si nevšimol. Prvý hneď. Dobre, ideš strieľať. Počkaj, tak sa daj do polohy, ako strieľaš teda. A potom urobím záber na ten hrniec, takže ho musíš trafiť, Ondro. Dúfam. Počkaj, kde je? Á, už ho mám. Môžem? Môžeš. Dyk. Dobrá. Fú. Skoro mi vyrazilo bubienok. Tacio, môžeš to stopnúť. No, dobre.